Topolčany skrývajú viacero pozoruhodných stavieb. Jednou z nich je vila na rohu Holého ulice. Pôvodne dominovala zástavbe mešťanských domov a víl, na mieste ktorých však vyrástla autobusová stanica. Eklektická vila vznikla v roku 1904. Staviteľ Jozef Bilik ju vybudoval ako reprezentačné sídlo svojej firmy spojené s bývaním. Pred dokončením ju predal statkárovi Finkovi, po ktorom vila nesie dodnes svoje meno. Poschodie východnej fasády dotvára veľký okenný otvor s monumentálnou sklenenou výplňou z fúkaného falkonierovho skla. Takzvaný falconier design, alebo aj sklenené tehly, boli módnym hitom v architektúre od konca 19. storočia. Sklenené tehly sú vzácne aj dnes a Finkova vila v Topolčanoch je možno jediným príkladom ich realizácie v rámci Slovenska. Oproti vile sa nachádza budova školy, ktorá je jednou z najstarších škôl na Slovensku. Jej výstavbu inicioval baron August Štumer, ktorý na tento účel daroval štátu stavebný pozemok. Baron uhradil aj polovicu zariadenia školy a výstavbu telocvične. Stavba bola slávnostne odovzdaná do užívania v septembri 1903 a svojmu účelu s malými obmenami slúži dodnes ako základná škola Jána Holého. Pri vchode do budovy sa nachádzajú pamätné tabule osobností, ktoré sú so školou spojené. Jednou je tabuľa odborného učiteľa Miloša Závodného, ktorý tu pôsobil počas turbulentného obdobia druhej svetovej vojny. V roku 1945 však bol odvlečený a neskôr popravený gestapom. V roku 1914 tu externe absolvoval 5. a 6. triedu slovenský básnik Valentín Beniak. Za školou sa nachádza malý parčík a za ním nenápadná, ale o to zaujímavejšia stavba. Je ňou vila doktora Mokrého z roku 1934, ktorá predstavuje na pomery malého mesta mimoriadne kvalitnú a hodnotnú funkcionalistickú architektúru. Stavebníkom bol lekár Viktor Mokrý a architektom Eugen Rosenberg židovského pôvodu, rodák z Topolčian, ktorý vilu navrhol ako 26-ročný počas svojho štúdia v ateliéri svetoznámeho Le Corbusiera v Paríži. Rosenberg navrhol aj módny interiér haly. Vila ostala dodnes v rukách pôvodných majiteľov a vďaka tomu sa interiér aj s nábytkom zachoval v takmer neporušenej podobe až do súčasnosti.